Svetý Anton. Matička skákava, však budeme na smiech celému svetu. Sú to naše tradície, tak prečo do nich musíme kafrať? Kedysi sme upaľovali čarodejnice. No a? Aj to bola tradícia. A už to nerobíme. Čarodejnice už neupaľujeme, lebo nejaké nie sú. To hovoríš ty. Myslím, že to hovorím. Bola som jedna z nich. A aj čarodejky s bžami sa rozpadli. No, len či. Norbert, čarodejnice neexistujú. Ak ti niekto tvrdí opak, tak klame. A čo Ela? Nola.